Projekt detskej atletiky sa prudko šíri po celom Slovensku. Na mnohé školy, ktoré už splnili podmienky, sa priniesli zdarma sady atletickej detskej výbavy, aby učitelia mohli skvalitniť svoju výuku hravou formou. Ako sa teda môže i vaša škola dostať do projektu a využívať nesporné benefity tohto spôsobu športovej činnosti? Každá škola, ktorá má záujem, nás osloví a zaregistruje sa ako klub. Naše stanovy to momentálne umožňujú, takže my registrujeme už aj školy. Učiteľ by sa mal zúčastniť školenia, ktoré je orientované na detskú atletiku a zúčastňovať sa pretekov, ktoré organizuje Slovenský atletický zväz. Nárok na sadu má škola, ktorá prihlási 30 detí. Tieto deti by mali byť vo veku 5 až 12 rokov, mali by raz týždenne uskutočňovať tréningovú jednotku na tej základnej škole. Všetko je na stránke detskáatletika.sk, kde vlastne sú všetky aj kontakty a všetky tieto podmienky uvedené. Stále pre nich usporiadujeme rôzne preteky, počas zimy sú to väčšinou korešpondenčné súťaže a počas toho jarného, letného, jesenného obdobia sa snažíme pre nich stále robiť nejaké preteky. Vôbec žiadny deadline, takže absolútne kedykoľvek sa dá prihlásiť.